Fingerling, séria podcastov, kde prepájame myslenie so svetom a svet so sebou samým. Priatelia, predstavte si miestnosť, kde sa stretáva ticho starých príbehov so šumom notifikácií. Od apríla do júna 2026 sme tu, aby sme spájali, aby sme skúšali myslieť pomalšie, hlbšie, možno aj odvážnejšie. Nalaďte sa s nami na zvedavosť, kritické myslenie a trochu ľudskosti. Opäť na frekvenciách Univerzity 3. veku Žilinskej univerzity v Žiline. Od mikrofónu pozdravuje Ľubica a od zvuku Pali. Vďaka nadačnému fondu Telekom pri nadácii Pontis sme pripravili pre vás digitálne dobrodružstvá v podcastovej sérii Fingerling Spoj myseľ a svet. Zostaňte naladení, lebo toto je len začiatok. Hostiami prvej epizódy sú dvaja džentlmeni, ľudia rôznych generácií. Starší vám, ti, povie prečo a mladší ukáže ako. A vy, naši poslucháči, budete mostom medzi tým. Dámy a páni, privítajme spolu Dušana Žeriavu, študenta Univerzity 3. veku Ústavu celoživotného vzdelávania Žilinskej univerzity v Žiline a Tomáša Hodása, študenta Gymnázia Hlinská v Žiline. Páni, vitajte. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Tešíme sa, že ste tu spolu s nami. Páni, ste súčasťou projektu DigiLink, ktorý vznikol vďaka snahe, úsiliu Ústavu celoživotného vzdelávania Žilinskej univerzity v Žiline robiť medzigeneračný dialog, prepájať generácie a nazrieť aj do okien mnohých zatvorených, mnohých otvorených, známych digitálneho sveta. Váš tím, ktorý dnes v štúdiu zastupujete vy dvaja, Dušan a Tomáš, si dal nick Digi Vševedkovia. Je za týmto názvom nejaký nápad? Tak za týmto názvom by bol taký nápad, že sme sa stretli úplne náhodou, sme si sadli spolu, rozprávali sme sa a zistili sme, že keď sme spolu spojíme hlavy, tak všetko dobre vieme. Tak potom, keď prišlo na tie názvy, tak jedna naša najstaršia členka navrhla, že Vševedkovia, to je také milé slovo. A tak som rozmýšľal, že niečo s tým, že keď sme na Digilinku, tak nakoniec to vzniklo Digitálni Vševedkovia. Tak vitajte, časť týmu Digi Vševedkovia. Poďme sa porozprávať dnes o téme, ktorá bola na jednom z workshopov tohto projektu. O téme kritického myslenia. Dušan, je kritické myslenie o pochybovaní alebo o hľadaní pravdy? O kritické myslenie, ja som tento názov počul možno pred 5 rokmi a nevedel som, čo to znamená. Myslel som si, že to je nejaká nová veda o myslení, alebo proste niečo úplne nové. Postupom času som, chvála Bohu, prišiel na to, že je to vlastne obyčajný zdravý sedliacky rozum, takže mi odľahlo, že v podstate že toto už viem. Že toto dúfam, že už viem a že proste snažím sa žiť tak, aby som na všetko sa díval očami toho zdravého sedliackého rozumu. Takže ten zdravý sedliacky rozum sa snažím používať pri všetkom tom novom, čo ma stretáva v živote. Tomáš, čomu ty veríš skôr práve v tej rovine kritického myslenia? Faktom alebo pocitom? Na sebe pozorujem, že keď som bol menší, tak som viacej veril tým pocitom, ale čím som starší, tak tým sa viacej u mňa prejavuje to racionálne zmýšľanie a to, že verím tým faktom. My sme tu použili slovo zdravý sedliacky rozum. Napríklad v tvojej rodine používa ešte toto spojenie, tento terminus technicus namiesto kritického myslenia tvoj starý otec, stará mama? V mojej rodine to používajú naozaj všetci, aj otec, aj mama, starí rodičia, ani nehovorím. Ty samozrejme, to je taký zaužívaný pojem už u nás. Je to zaujímavé, že vlastne slovo, ktoré nám ako keby dáva do synonyma kritické myslenie, dáva do synonyma slovo a zdravý sedliacky rozum, potrebujeme
poviem tak, už naprieč generáciami a dnes sme tu práve o tom, aby sme o tejto téme rozprávali. Ak hovoríme o kritickom myslení, zahŕňa aj to, že človek môže robiť pri práci, v škole chyby. Dušan, čo ste robili kedysi, keď ste urobili chybu v práci, v podnikaní, v bežnom živote? A ako to riešite dnes? Keď som bol mladší, tak som v podstate mal pocit, že tú chybu treba nejak zamaskovať, aby si to nikto nevšimol. A teraz zistujem, že vlastne skôr som asi vyzeral trapne, keď som to takýmto spôsobom riešil. Časom samozrejme som dozrel a aspoň si myslím, že som trošku dozrel a v podstate viem, že chyby sú súčasťou života a to, že robíme všetci chyby, je úplne prirodzené, normálne. No a takže teraz je najdôležitejšie, aby sme sa z tých chyb poučili a v podstate, aby to nasmerovalo nás niekde ďalej tak, že aby sme sa pokiaľ možno tým chybám vyvarovali do budúcna. Áno, aby sme aj dosiahli ten výsledok, ten cieľ, ktorý sme si trebárs nastavili, či je to v práci, štúdiu, keďže ste našim študentom, poviem to taktiež, napríklad na univerzite 3. veku, ale vy pôsobíte aj ako dobrovoľník v rôznych vašich činnostiach a aktivitách takisto. Tomáš, ty, keby si hovoril o chybách, ako ich spracovávaš vo svojom živote, v škole, v súkromí, ako to dnes vlastne v rámci tých, by som povedala, tých digitálnych technológií vieš zvládať? Ako sa k tomu staviaš? Dnes v rámci tohto sa staviam ku svojim chybám tak, že sa snažím napravovať veľmi iba tie, na ktorých záleží môj ďalší život a tie, ktoré sa stali a reálne na nich nezáleží, tie proste neriešim. Ďakujem. A keď sa vrátite teraz v myšlienke práve k workshopu, ktorý ste absolvovali s pani kolegyňou doktorkou Jankou Trabalíkovou, bola zameraná práve tá prednáška, celý workshop bol zameraný na digitálne technológia, jednou zo súčastí z tých tém bolo aj kritické myslenie. Čo všetko ste sa tam dozvedeli? Čo ste sa dozvedeli, Dušan, vy? V podstate moja generácia sa stále hľadá v týchto veciach. Hej? Že teraz je to pre nás veľmi dôležité, že máme takúto možnosť byť na gymnázium, kde táto mladá generácia v podstate ďaleko pred nami. My starší ľudia sa tu máme možnosť veľa priučiť, pretože väčšina z nás to jednoducho neovláda. Hej? Čiže my všetky tie veci, ktoré tu riešime v rámci toho našeho kolektívu, v podstate sa obraciame s každou tou pomocou na túto mladú generáciu, ktorí nie že len to vedia proste vyriešiť, ale vedia nás naučiť, akým spôsobom sa vlastne dokážeme tom zlepšovať a zorientovať a riešiť to tak, ako by sa to malo riešiť. A ako si to ty vnímal na vašom workshope práve s tímom medzigeneračným, vašim tímom Digi Vševedkovia? Ja som si to veľmi užíval na našom workshope, lebo tam bolo krásne vidieť, ako rozmýšľajú tí starší ľudia a ako rozmýšľame my mladí a veľmi sme tým, ako my a moji spolužiaci porozumeli, že prečo napríklad staršia generácia má také názory, aké má. A bolo tam niečo pre teba také prekvapujúce? Bolo niečo, čo si dovtedy si myslel inak a tam si sa dozvedel práve z tej spolupráce s tými staršími, so seniormi niečo nové? Ja som sa dozvedel hlavne, že tí seniori fakt ako je extrémne rozmanitý druh tých seniorov, pretože tí seniori, čo s nami boli fakt, boli rozhľadení, chodia na tú univerzitu 3. veku, vzdelávajú sa. A nie sú to takí tí seniori, ako napríklad ja poznám z dediny. Áno. No naši študenti, Dušan povie, on už je dlhoročný študent univerzity 3. veku, skutočne sú veľmi rozmanití. Ja v tomto priestore možno poviem rada aj tým, čo nás nepoznajú, Dušan, že medzi nami, medzi študentami UTRIVE sú vysokoškolsky vzdelaní ľudia, stredoškolsky vzdelaní ľudia rôznych profesí, rôznych profesijných životov a rôznych skúseností. Takže áno, mali ste tam, si myslím, takých, ktorí vytvárali vám pár a z toho sa tešíme. Ak si zoberieme v rámci digitálneho sveta, že tá doba digitalizácie nám umožňuje byť rýchly, stíhať veľa vecí, dozvedieť sa nové skutočnosti, vedomosti, overovať si veci do školy,
Čo podľa vás, Dušan, prináša nám tá rýchlosť? Tá možnosť byť rýchly, stíhať, vedieť mnoho vecí naraz. Prináša nám plusy, alebo má to aj nejaké svoje mínusy? No, tá rýchlosť všeobecne prináša plusy. Hej? Ono je otázne, ako tú rýchlosť vnímame. Poviem to ako za seba, Áno. Keďže ja sa snažím byť rýchly niekedy až moc a zbytočne, že v podstate nie úplne presne si naštudujem daný materiál, nejaký návod, alebo proste nejakú montáž aplikácie, proste to je všeobecne, to môže byť hocičo. A potom zistujem, že tým, že sa snažím byť rýchly, snažím sa byť bohužiaľ nedokonalý a veľmi, veľmi často robím chyby. Potom sa samozrejme musím k tomu vrátiť, spomaliť a potom sa mi to podarí. Ale tá rýchlosť všeobecne nie je zlá, pokiaľ tá rýchlosť je nastavená s rýchlosťou nášho myslenia, tak v podstate je to dobrá vec. Akurát, že niekedy nás to nutí veci opakovať a zrýchlovať a potom sa často robia chyby. A kto nerobí chyby? Tomáš, robíš chyby? Tak ja nie som terminátor, som človek, tak jasné, že robím chyby ako človek. Tomu sa nedá predísť. Stala sa ti napríklad nedávno v škole nejaká chyba, vyriešil si ju, bol si spokojný a proste ťa to posunulo ďalej, lebo si zvládol, vyriešil si nejakú vec, nejaký problém? V mnohých chybách, čo sa v škole mi stanú, sa snažím nájsť a posunúť sa z nich ďalej. Hlavne čo sa prospechu týka, lebo v škole toho není za toľko moc čo riešiť. Aj si spomínal, že robíš nejaký šport, taký rekreačný. Aj tam napríklad si mal takú nejakú skúsenosť, teraz poviem dve roviny, s digitálnymi technológiami alebo naopak s tou precíznosťou, presnosťou, kde sa tiež stala nejaká chyba, ale vďaka skúsenosti, vlastnej skúsenosti sa ti to podarilo vyriešiť. V tomto mojom pohybovom živote sa dosť často dovzdelávam aj rôznymi technológiami a niekedy sa naozaj dozviem, že som robil nejaké veci veľmi zle. Napríklad technika behania alebo také, a to si viem veľmi ľahko overiť vďaka technológiám a následne to opraviť tie chyby. A povedz mi, aké sú to technológie, ktoré využívaš? Hlavne napríklad scrollovanie, lebo ten algoritmus mi vždy vyhodí také videá, keď to proste sa tomu venujem, tak to mi tam samo príde. Ty už si doma v pojme algoritmus. Keby sme mali povedať ľuďom, ktorí tento terminus nepoznajú, tento termín, prezraď mi, čo to znamená, skús to vysvetliť tým našim poslucháčom. V rámci týchto sociálnych sietí to znamená, že tieto inštitúcie extrémne podrobne zbierajú data o vás, čo sa vás páči, na čo dávate, aké emotions alebo emotikony, čo lajkujete, čo komentujete a na základe toho vám ďalej vyhadzuje ďalšie napríklad tie krátke videá, ktoré by vás mohli zaujímať. Často to je aj s tým neblahým cieľom, že chcú udržať čo najviac vašu pozornosť a zabrať vám čo najviac času. Tak vidím, Dušan, že ste tam mali skutočne takmer mladého juniora, odborníka, ktorý skutočne má veľmi veľké vedomosti práve o tom digitálnom svete. Tešíme sa, že si s nami tu a že nám rozprávaš tiež svoju skúsenosť z projektu, v ktorom teda si DigiLink. Na záver, páni, jedna otázka, slovo, posolstvo, nejaká taká, ktorú by poslucháč mal počuť, alebo slová, ktoré by ste mu chceli v závere tohto nášho podcastu povedať. Dušan. No ja z týchto workshopov, ktorých sme absolvovali už niekoľko na gymnázium Žilina, ja musím proste zložiť obdiv mladej generácii. Nehovorím, že všetci sú rovnakí, ale proste to, čo stretávame tam, to sú skutočne veľmi šikovní mladí ľudia, od ktorých my, starší, sa máme čo učiť. A ja musím povedať za seba, z každého toho workshopu ja si odnášam samé pozitívne pocity a som veľmi rád, že tohoto všetko som sa mohol zúčastniť. Tešíme sa. Tomáš? Ja by som hlavne chcel u nás, našej mladej generácie a celkovo odkázať, že netreba nechávať svoju vlastnú inteligenciu v úzadí pred umelou inteligenciou. Že či naozaj stojí tá chvíľa ušetreného času s tou umelou inteligenciou za to,
aby sme prestali rozmýšľať ako ľudia. Ďakujem taktiež za tvoje slova. Fingerling, mysli a zdieľaj. Spoj svet so sebou. Nie rýchlejšie, ale uvedomilejšie. S logikou, skúsenosťou, ale i pokorou. Prečo? Lebo kritické myslenie nie je len o tom mať posledné slovo. Je to o tom mať odvahu položiť ďalšiu otázku, tak ako vy to zažívate práve v projekte DigiLink. Priatelia, dámy a páni, juniori a seniori, buďte s nami na vlne DigiLinku o pár dní. Prečo? Lebo budúcnosť nevzniká oddelenie. Vzniká, keď sa linkneme. Nalaďte si frekvencie Univerzity 3. veku. Sériu podcastov Fingerling pripravuje kreatívny tím Ústavu celoživotného vzdelávania Žilinskej univerzity v Žiline v spolupráci s Gymnáziom Hlinská v Žiline vďaka podpore nadačného fondu Telekom pri nadácii Pontis.